Tak našťastie, dneska sme v dobe, keď naozaj ešte čo vyberať, pretože na trhu je spústu rekuperačných jednotiek, alebo teda vetracích jednotiek so spätným ziskom tepla, tak je to správny názov teda. Človek sa v tom musí trošku zorientovať, pretože sú jednotky, ktoré by mali fungovať a potom sú jednotky, ktoré fungujú. Tak v podstate záleží, čo od toho očakávam, pretože sú napríklad na čistenie vzduchu, sú tu čističky vzduchu, ktoré naozaj vyčistia ten interiér. S nejakou účinnosťou proste prevetrajú ten vzduch, odoberú z toho tie nečistoty alebo tie prachy a všetky tie ďalšie veci, dezifikujú ten vzduch. Potom to môže byť treba klimatizácie, ktoré upravujú ten vzduch, že ochladia, zohrievajú podobne, ale všade chýba ako keby ten prísun toho čerstvého vzduchu. A potom sú tu treba vetracie jednotky, či už teda s rekuperáciou tepla, alebo bez proste len nejaké ventilátory, ktoré dopravujú naozaj ten čerstvý vzduch zvonka. To, na čo by sa mal ten človek zamerať, tak je, hovorím hlavne, hladina hluku, aby ho to v noci nerušilo, aby tá jednotka proste vetrala intenzívne, to znamená, že zároveň je najlepšie, keď zároveň odvádza aj privádza ten čerstvý vzduch, že to máte v rovnotlaku. Potom je tá účinnosť tej jednotky, to znamená, že koľko tej energie mi ako keby vráti späť a aby sa mi páčilo, aby to proste v tom interiéri trošku ladilo a dalo sa namontovať veľmi jednoducho. Tak, aby ten zásah bol čo najmenší, to znamená, že príde niekto, osadí tú jednotku, odchádza, mám čistý proste byt. Nemusím riešiť nejaké zložité stavebné úpravy.